Poznáme to. Každá stránka, ktorú navštívime, si pýta súbory cookies. Ja by som si tiež dal cookies, ale také, ktoré o mne nezbierajú údaje. Čo sú teda súbory cookies? Cookies sú ako poznámky, ktoré si webová stránka zapíše, aby si ťa na budúce pamätala, čo si mal v košíku, aký jazyk si vybral alebo čo ťa zaujíma. Problém je, že nie všetky cookies slúžia len nám, práve naopak. Pomocou cookies tretích strán webové stránky a aplikácie zbierajú informácie o tom, na akom mieste sa nachádzame, aké sú naše záujmy a tak ďalej, aby následne iné weby vedeli lepšie prispôsobiť reklamy a predať ti produkt. Vďaka tomu vidíš reklamu na kosačku, ktorú si včera vyhľadával. Vieš o tom, že cookies nemusíš povoliť? Minimálne na miestach, kde je to možné, ako na webových stránkach si ich vieš vypnúť. Je to však často zdĺhavé a spoločnosti počítajú s tým, že sa ti to nebude chcieť odklikávať po jednom. Pozri sa na to. V mobile mám aplikáciu Ruler na pravítko. Pozorujte, koľkým dodávateľom sa odosielajú súbory cookies a to je len obyčajné pravítko. A ak napríklad hľadáš niečo len zo zvedavosti, napríklad nové vydanie telefónu, ktorý nechceš kupovať, jednoducho ho vyhľadaj cez režim incognito, ktorý neukladá históriu a súbory cookies. Musím ťa ale upozorniť na to, že aj keď sa tak možno tvári, incognito mód ti v žiadnom prípade nezaručí anonymitu, na úvodnej stránke je aj varovanie, ktoré to vysvetľuje.